Ahojte, moje meno je Lenka a som zakladateľka značky Plienkačik. Dneska si prejdeme kurz látkových plienok, základné informácie a všetko, čo potrebujete vedieť. Ak vám niečo nie je jasné, určite majte po ruke pero, papier, si to priebežne zapisujte a na konci kurzu bude priestor na otázky počas live vysielania cez Zoom a tieto otázky si všetky podrobne preberieme, aby vám bolo všetko úplne jasné. Naši zákazníci majú aj počas používania látkových plienok poradenstvo zadarmo, takže ak začnete používať látkovky a niečo vám nebude vychádzať podľa vašich predstav, alebo niečo vám nebude jasné, stačí, že nám napíšete na info@plienkačik.sk alebo na naše sociálne siete Facebook alebo Instagram a veľmi radi vám odpovieme. Ideálne, ak k tej správe pošlete aj fotku, aby sme si to vedeli hneď predstaviť a aby sme sa hneď zorientovali v tom, kde je problém. Takže poďme na úvod. V úvode si prejdeme základné plienkové systémy, čo ako sa používa, potom prejdeme na údržbu a pranie, no a na záver budú otázky. Takže, ako keby základ látkových plienok sú vždy savé časti a nejaké nepremokavé časti. U najmenších detičiek zväčša používame štvorcové plienky a novorodenecké púlky. Novorodenecké púlky sa neperú po každom použití, perú sa, ak sú špinavé alebo zapáchajú. Oni vyzerajú takto. Zvnútra je to nepremokavá časť, zvonku je to takýto krásny dizajn. Novorodenecké púlky sú prispôsobené pre úplne najmenších, takže pre novorodencov. Tu nám majú dve patentky, čiže si ich viete zmenšiť o jednu veľkosť. Takto. Vždy túto časť, čo nám tu vznikne ako prebytok zmenšenia, dávame smerom nahor. Čiže to vyzerá takto potom. No a novorodenecké nohavičky máme iba na suchý zips, keďže novorodenec ešte dobre nepočuje, takže tento zvuk rozopínania ho vôbec vyrušovať nebude. Náš suchý zips je z Francúzska, je neškrabavý, čiže ak prejde po pokožke, nespôsobí nejaké škrabance, vydrží absolútne celú dobu, pokiaľ budete používať látkové plienky, to garantujeme. No a vyzerá takto. Keď idete plienku prať, tu nám máte malý štvorček, o ten si suchý zip zapínate, aby vám v práni sa nelepila na neho špina. Takže takto to vyzerá, ak idete dať plienku do prania. Čo sa týka vnútra, tak moje najobľúbenejšie štvorcové plienky sú tieto X-ko vtáčie oči. Majú iný spôsob tkania, hustejší, čo je výborné, lebo majú lepšiu savosť, stále malý objem a vďaka tomuto spôsobu tkania sa nekrepatia. Čiže vám nevidú také pohúžvané, čo robí väčší objem. Keďže látkové plienky nemusíme žehliť, tak na týchto je super, že z prania, ak vidú, tak sú aj rovné. Poďme si ukázať, ako takú štvorcovú plienku vlastne naskladáme do tých novorodeneckých puliek. Ako keby najjednoduchší sklad je sklad na rezanku, čiže z toho robíme takýto dlhý rezanec, takto, a pri starších detičkách ho prekladáme na polovicu, ale pri menších, hej, keďže sú maličké, tak potrebujeme aj kratšiu dĺžku, hej, to by nám sa aj to trčalo, to nechceme. Tak túto plienku naskladáme tak, že si ju skrátime takto. Túto preloženú časť dávame pod pipík alebo pišulku, čo znamená, že máme viac vrstiev, lepšia savosť, úplne výhra. Takže takto naskladanú na rezanku si ju dáme do púlky a zabalíme dieťatko. To je jedna možnosť. Druhá možnosť sú rôzne sklady štvorcových plienok. Hej, čiže takto. A dávame na dieťatko. Vždy je dôležité, keď plienku dávate na dieťatko, tieto lémy dávať do slabín, hej, takže nám vznikne takéto účko, aby tá plienka nemala veľký objem, aby nebránila dieťatku v pohybe. Čiže máme takéto účko. Pekne krásne, toto sa len vyhneme do hora, lebo o mnoho lepšie to aj vyzerá, ale aj sedí, keď to máme vyhnuté do hora, hej. Čiže takto a máme to v slabinkách. Čiže v podstate objem takmer ako jednorazová plienka. A tak to vyzerá. Hej. Toto slabinke a takto nejak to vyzerá na dieťatku nasadené. Na čo si ešte dávame pozor, aby tú plienku sme nemali zosadenú nižšie, čiže by išla cez slabinky.
vždy musí ísť, jak máme, hej, slabiny, vždy plienka by mala ísť ponad slabiny, hej, aby nebranila v pohybe a aby dieťatko si mohlo kopkať nožičkami. Vždy by dieťatko malo vedieť si takto dať nožičku, pokrčiť kolienka a dať ich k brúšku. A tým pádom vie perfektne cvičiť, kopkať, všetko robiť a plienka mu nebráni v pohybe. Potom máme rôzne ďalšie sklady. Ja som mala najradšej rezanku, lebo je to proste najjednoduchší sklad. Viem si ho preskladať dopredu. Nemusíte skladať plienku, až keď idete prebalovať. Vy to môžete mať jak zo sušiaka alebo sušičky vyberáte. Tak už si všetko dopredu naskladáte a takto už len beriete a používate počas prebaľovania. Trošku blbo sa to skladá, musím uznať, keď to nemám na rovnom stole, ale poďme si ukázať ešte novosklad. V podstate, tu mám novosklad, ťahám, no, asi si to predskladám na stole. Už som akože pár mesiacov novosklad neskladala a už trošku som zabudla. Takže poďme na to. Ťahám jeden cip, aha, do tejto strany, dobre. Takže, jeden cip som ťahala, ono inak toho je plný YouTube, hej. Čiže takto vznikne nám takýto trojuholníček, tým, jak sme si potiahli tú plienku stadeto. Tu na. To si otočíme. No, vyzerá to otras, ale nevadí. Aspoň pre názornú ukážku. YouTube to istí proste, joj. Zle to vyzerá, ale aby sme videli aspoň pointu, hej, vznikne nám takýto trojuholníček. Tu nadáme dieťatko zadoček nôžky, takto si to zohneme a čo je dôležité na novosklade, a to je jeho aj výhoda. Jeho nevýhoda je ako keby väčší objem na zadočku, jeho výhoda je, že toto, hej, tu nám má dieťatko nôžku, tu nám má brúško, viem krásne obrolovať okolo stehienka a tým pádom, keď je dieťatko veľmi, veľmi chudučké, tak vlastne eliminuje možnosť, že by to pretieklo. Ešte keď púlka ako keby neprilieha úplne k stehienku, že naozaj, že je veľmi chudé a tá púlka odstáva, tak tým, jak si to tu obrolujem, úplne krásne sa mi to obroluje okolo tej nôžky, pokožky a tým pádom nie je možné, že by niečo proste pretieklo, hej. Čiže takto vznikne nohavičkový sklad. Tu idú nôžky. Je to poskladané hrozne, ale kto vie skladať zvislo, nikto. Teda možno niekto vie, ja neviem. Ešte jedna vec. Ak máte pocit, že vášmu dieťatku mokro vadí, tak máme separačné vkladačky. Ono sú to vkladačky, takéto tenučké, skoro jak papier. Oni spôsobia to, že toto je kontaktná vrstva na pokožke dieťatka, cez to sa dieťatko vypíša, ono to presiakne dnuka na túto štvorcovú plienku. Čiže takto to dávame, tou chlpatou časťou na pokožku dieťatka. Takto to má, čiže dieťatko sa vypíša. Toto ostáva suché, mokro prechádza na štvorcovú plienku, takže máme niečo ako jednorazovka. Ale ja by som si ich veľa do výbavy nekupovala, fakt jednu, dve, aby som otestovala, či naozaj môjmu dieťatku vadí pocit mokra. Čiže týmto to vieme krásne otestovať. Ak mu vadí a po každom jednom maličkom čurknutí plače a ja proste nedávam toľko prebaľovať, kúpim si ich viac. Ale 90% zhruba detičkám vôbec nevadí to mokro, to je len náš taký nejaký zaužívaný stereotyp, predsudok, alebo neviem, jak to nazvať. Čiže napríklad ani jednému môjmu dieťatku mokro nevadilo. Takže ja som mala vždy vo výbave jednu, dve tieto separačky, oni sú pratelné, ale reálne som ich nevyužívala. Mala som, že by som ich vedela vyskúšať, hej, jednu, dve, ale keďže mi ich nebolo treba, je to vždy pohyb aj navyše a ja berem latkovanie jak úplný minimalizmus, aby som to mala extrémne jednoduché, aby to bolo ešte jednoduchšie ako používať jednorazovky, čiže čím menej pohybu, čím viac to zjednoduším. Takže toto je za mňa úplne že super. A poďme sa posunúť teraz ďalej ku starším detičkám. Takže prešli sme novorodenecké púlky a takisto sú, ako sú novorodenecké, sú aj jednoveľkostné. Tých je trošičku viac druhov. A hneď si ich popíšeme. Takže opäť, perú sa, ak sú špinavé alebo zapáchajú, nie po každom použití. No a máme tu Pool Classic. Tie vyzerajú takto. Tu nám máme 4 už veľkosti, na ktoré si vieme zmenšiť. Hej, 1, 2, 3 zmenšovacie a 4. veľkosť je, ak sú nezmenšené. Pool Classic majú takéto ukončenie. Sú to veľmi chudé plienky, krásne vojdu do slabiniek a hlavne prechodiace detičky sú ako jednorazovka.
Aspoň u mňa proste ich máme veľmi radi. Celé naše plienky sú mekučké, nedajú sa porovnávať s nejakými nekvalitnými, vyrábanými v Číne a tak ďalej. Naše plienky sú extrémne mäkké a dávame si záležať, aby padli ergonomicky, nebranili dieťatku v pohybe, aby boli pohodlné, že to látkovanie je zážitok a nie to, že čo to dávam na svoje dieťa. Čiže toto sú naše ako keby úplne hlavné piliere, nech vytvárame akýkoľvek produkt. Takže proste sú mekulinké, hej. Aj ten sú od suchého zipsu, ktorý je neškrabavý, veľmi kvalitný. Ideme cez materiál, cez gumičky, nite. Nite nám vyrábajú v Nemecku, farbia na Slovensku. Takže každý ten komponent našej plienky je prešpekulovaný, veľmi sa na ňom dávame záležať a proste sa môžete spoľahnúť, že kupujete to najlepšie. Takže takto vyzerá Pool Classic. Tu nám máme potom Pool lemovku. Tie sú lemované mekučkým flísom. Opäť Pool lemovka má 4 veľkosti. Tieto sú na patentky. Často dostávam otázku, že či si vybrať patentky alebo suchý zips. A často odpovedám, že aj. Keď si kupujem nejaký prvý nástrel výbavičky, kupujem si nejakých 70-80%, aby som si presne vyskúšala aj to, že či mi viac vyhovuje suchý zips, alebo mi viac vyhovujú patentky, respektíve dieťatku aj. Čiže vyskúšajte si a zvyšných 20% dokúpite to, čo už viete s istotou, že vám bude vyhovovať a sedieť. Čiže už si kupujete vyslovene pre radosť, nejaké si prikúpite ďalšie vzory, ktoré sa vám veľmi páči a užite s istotou na to, že či chcete Pool Classic alebo lemovku. Alebo tretí druh, ktorý máme pooliek, sú pool s krídelkami a vyzerajú takto. Čiže a niekto to má napríklad tak, že nemá ako keby najradšej, že iba Pool Classic. Ale napríklad, hej, má veľmi rád Pool Classic cez deň, ale na noc do nočnej plienky má veľmi rád pool s krídelkami. Čiže preto vždy, keď si staviate výbavu, tak je ideálne zobrať si jedné Pool Classic, jedné lemovky, jedné s krídelkami, možno dve Pool Classic, že jedna na patentky, druhá na suchý zips. Uvidíte aj, aký chcete mať rozpočet na prvotnú investíciu a tak ďalej. Ale vždy je dobre si zobrať zo všetkého niečo. To neznamená, že keď sa vám najviac zapáčia Pool Classic, tak teraz už lemovky a s krídelkami nikdy nepoužijete. To vôbec tak nie je. Ale budete častejšie siahať po Pool Classic, keď tie budú všetky špinavé, úplne v pohode si zoberiete lemovku alebo s krídelkami. Čiže vôbec sa nemusíte báť, že niektoré ostanú nevyužité. Tak to vôbec nie je. Čiže takto vyzerajú pool s krídelkami. Opäť aj na jednu veľkosť z nich máme vždy tento protištvorček. No, máme dve záklapky. Napríklad na lemovkách je záklapka iba jedna. Tak nejak nám to... nie je to, že by sme šetrili materiály, niektorých napadlo, ale je to preto, že je to ako keby o jednu vrstvu objemu na chrbátiku menej a taktiež to veľmi vyhovuje ľuďom. Takže Classic a lemovky sme ponechali dve záklapky, lebo do toho strihu to veľmi sedí. Ale vytvorili sme aj jedné s jednou záklapkou, iba vpredu. Nie je to horšie, podľa nás pri tomto strihu plienky to sedí proste o mnoho lepšie bez tej záklapky na chrbátiku. Takže prešli sme si jednoveľkostné, trošku si presadnem, lebo mi trpne noha. Chcela som byť vyššia, som si sadla na nohy. No, takže prešli sme si novorodenecké púlky. Jednoveľkostné púlky. Všetky majú rastúce veľkosti. Novorodenecké jednoveľkostné 3. Vždy odporúčam, aj keď chcete, že novorodeneckú púlku vám netreba, aspoň jednu si kúpte vždy. Naozaj je pre novorodenca najlepšia to veľkosť, nerobí veľký objem. Je to určite, aspoň jednu treba si vyskúšať, ďalšie si viete dokúpiť, ak chcete ísť úplne na minimalistickú výbavičku. Lebo jednoveľkostné púlky, tie robia na novorodencovi obrovský objem, aj keď sa dajú zmenšiť, hej, o poriadne niekoľko veľkostí. Stále je to veľa látky, ktorá nás vznikne prebytočná a na toho novorodenca, ktorý je fakt, že maličký, tak je to akože, no, riadne dielo. A tu si pozrime rozdiel, hej, keď túto prebytočnú látku vyhneme do hora, vyzerá to proste úplne ako keby tá plienka tak mala byť. A ak ju necháme do dola, tak vidíte, tu nám to tak trčí a tak ďalej. Takže tu aj ako keby ukazujem ten význam toho, že prečo si to vždy len, akože to len na záver takto vopchám na dva prsty, vyhnem si to do hora a to je sekundička. Nemusím teoreticky, hej, nie je to, že by sa stalo niečo zlé, ale o mnoho lepšie to vyzerá, keď je to vyhnuté do hora.
Toto je púlky a štvorcové plienky. Štvorce samozrejme, že viem používať naďalej, využívam ich celé plienkovacie obdobie. Ja vždy odporúčam veľkosť štvorcov 70x70 cm, lebo táto veľkosť je najviac u mňa. Ako po roku dieťatka, hej, viac by bodli 80x80, ale to neznamená, že ich musím kupovať. Hej. Keď začínam látkovať od roku dieťatka, tak možno, že kúpim skôr 80x80 cm. Ale to neznamená, že po roku tie štvorcové plienky prekupujem. Celý čas využívam tieto, trošku mi tu na zadočku bude chýbať ten rozmer, čo je úplne... Látkujem tretie dieťatko a nikdy mi to problém nerobilo, ani ma nenapadlo naozaj, že kúpovať teraz nejaké väčšie štvorce a tak ďalej, to určite nie. Takže celý čas, potom už keď dieťatko dorastie, tak zo začiatku, kým rastie, tak tú plienku si postupne zväčšujem z tohto prebytku, hej, čo mi tu vznikne, až to dávam rovno takto na polku, hej. A zhruba od pol roka, 7-8 mesiacov, ako rýchlo ktoré dieťatko rastie, potom už to len takto zohyňam na polku, separáčku viem používať, nemusím. Máme tu aj ďalšie savé vrstvy a idem vám vysvetliť ten princíp fungovania. Keď chcem používať čisto štvorcové plienky, môžem. Celé plienkovacie obdobie je úplne v pohode, ale keď niekedy nestačí savosť, tak tu mám booster, to je taká krátučka, maličká vkladačka, ktorú dávam tam, kde najväčšiu savosť potrebujem, čiže pred pipík alebo pod pišulku a tým si efektívne navýšim savosť štvorcovej plienky. Môžem dať aj celú vkladačku, ale celá vkladačka väčšinou nie je potrebná, keďže ja ju potrebujem navýšiť tú savosť koncentrovane tam, kde sa piška. Tu na vzadu na chrbátiku, hej, tu na väčšinou ani to mokro sa nenasaje, zbytočne mi to urobí o vrstvu viac ako keby objemu, čiže ten booster je skvelá voľba, buď bambusový alebo konopný. Alebo pridám vkladačku, alebo vkladačku zohnem na polku, keď mám a takto ju dávam. Čo je už väčší objem, čiže takto to viem využívať napríklad počas časov, kedy dieťatko spinka. Čiže keď dieťatko spinka, fakt potrebujem veľkú savosť. V podstate sa nehýbe, takže mu je jedno, že má tu ako keby viac vrstiev, nie je to aktívna fáza, môžem si doprieť väčší objem ako keby. Čiže keď dieťatko spinka, potrebujem navýšiť savosť, robím to takto. Ak dieťatko spinka a píše, že fakt extrémne veľa, napríklad počas noci, prvý mesiac, dva môžeme dieťatko prebaľovať, hej, keď sa vykaká, lebo niekedy prvý mesiac, dva v noci kaká, potom neskôr toto kakanie ustúpi a už prestane kakať. Keď sa vykaká, ideálne ho prebaliť, lebo môže dôjsť k podraženiu pokožky, samozrejme, keď dieťatko kaká 10 krát za noc, tak si 10 krát neprebalím, lebo by som sa nevyspala nič. Takže tam si to manažujem trošku inak, ale zväčša nie sú také produktívne detičky. Ak dieťatko už iba v noci píša a potrebujem, že fakt veľkú savosť, chcem proste neprebaliť 12 hodín, lebo spánok je prednejší, len akože najdojčím, alebo dám dieťatku, podám jedlo, hej. A to je maximum, čo chcem robiť počas noci, žiadne prebaľovanie. Máme tu aj nočné plienky, čiže... Toto je preflat. Výhodou je, že rýchlo schne, tým, že sa dá takto rozložiť krásne a potom zložiť. Je to úzka plienka s malým objemom, za mňa úplne perfektná na noc. Má perfektnú savosť, opäť aj k preflatu si viem dať buď booster, alebo si viem pridať vkladačku. Kde si vkladačka? Tu si. Čiže pridám vkladačku. A tento preflat je super savá vrstva. Nie je to aj nepremokáva, čiže na to ešte dávam púl nohavičky a takto viem nabaliť dieťatko na noc, aby sa v noci nemusela som ho prebaľovať, hej, alebo aby mi v noci dieťatko nepretieklo. Viem použiť preflat alebo nočnú plienku, ktorá je možno trošku savejšia. Vyzerá takto. Opäť aj na túto nočnú plienku idú púl nohavičky. Tu si zväčšujem, tu na tiež mám 3 veľkosti, čiže podľa toho, akú veľkosť potrebujem, tak podľa toho si použijem túto nočnú plienku. Súčasťou nočnej plienky, keď si ju kúpite, je aj vkladačka. Kde si opäť vkladačka? Tu si. Takže opäť viem dať dovnútra alebo dovonku plienky vkladačku a na to dám polku. Takto viem zabaliť dieťatko na noc. Je to dokonca väčšinou savejšie ako jednorazová plienka. Takže aj pre tie veľmi upíšané detičky je to perfektné riešenie. Ďalej takto do preflatu môžete napríklad baliť dieťa na túru a nechcete prebaľovať každú chvíľku, alebo by to bolo komplikované, hej, v horšom teréne. Alebo keď idete dlhú cestu v aute, hej, v autosedačke a nemáte po ceste priestor prebalovať každé 3 hoďky,
tak použijte super savú časť. Samozrejme, že do týchto vrchných hlavičiek môžete dávať aj vkladačky, alebo si tieto vkladačky vrstviť takisto ako so štvorcovou plienkou, viete si vkladačky vrstviť aj medzi sebou. Alebo využiť napríklad SEO systém. Ja som nestihla si ho pripraviť, ale SEO systém je, že tu je cvok a tu je cvok ešte jeden. A to buď si viete ho vyskladať z jednej časti alebo dvoch. SEO systém je buď iba dlhá vkladačka alebo dlhá s pištkôtovou vkladačkou. V podstate tým, že tu mám ešte dva cvoky, hej, tak si to spolu nacvaknem takto. Tento jeden kus spolu scvaknutý je SEO systém. A keď si objednávate SEO systém, tak automaticky vám cvoky dávame aj na púl nohavičky. Čiže cvok dáme ešte tu a tu. A tu, ako vidíte, na vkladačke sú tiež dva cvoky. Čiže to všetko scvoknete pekne. Dve vkladačky o seba a púlku. A všetko to máte o seba nacvaknuté v jednom kuse. Tým, že bambus je savejší ako bavlna, tak je to o niečo dosť savejšie ako iba štvorcová plienka. Čiže nemusíte látkovať iba so štvorcovými plienkami, keď sa bojíte toho skladania, alebo proste to tak necítite. Viete využiť aj SEO systém, čiže používať púlky a nejaké vkladačky. No a potom máme, hej, základné plienky sú púlky. To je najlacnejšia možnosť látkovania, používania látkových plienok, lebo sa neperú po každom použití. Ale keď chcete mať verziu niečo ako jednorazová plienka, buďže na prebaľovanie mimo domu, alebo keď ide prebaľovať ocko, babka, proste niekto iný a hovorí, ja to s tými látkovkami neviem, tak máte pre neho riešenie a to sú napríklad kapsovky. Do kapsoviek pridávame ešte vkladačku. Takže mám vkladačku, tu mám kapsu, takto si to krásne vložím a mám pripravenú plienku na prebalenie. Opäť máme tu na 4 veľkosti, kapsovky máme buď na suchý zips alebo na patentky a buď bambusové. Celá táto bambusová vrstva je sava, Hebučky bambus je českej výroby, toto nám tká česká rodinná firma, tento bambus. Alebo máme potom Stay Dry a to je opäť, ako sme si ukazovali separačku, čiže toto je úplne ako jednorázovka s pocitom sucha. Tu si vložíme vkladačku. Ak sa dieťatko popišká cez túto vrstvu, ktorá ostáva suchá, moč prejde dovnútra, sa je to vkladačka. Čiže máme aj riešenie, že proste keď chcete mať pocit sucha. No a potom máme ešte ako keby, a tieto sa perú po každom použití, hej, celé plienky. Ale na manipuláciu sú naozaj veľmi jednoduché. A potom máme all-in-one plienku. Všetko v jednom, hej. To znamená, že tu už nič neprikupujete, tak ako plienku kúpite, tak ju vyperiete, použijete a po použití ju dávate prať. All-in-one plienka má v sebe túto vkladačku. Ako vidíte, z tejto strany je Stay Dry vkladačka. Čiže chcete, aby dieťatko malo pocit sucha, vkladačku mám otočenú takto. Ak chcete, aby dieťatko nemalo pocit sucha, alebo máte radšej prírodný materiál bambus, tak si vkladačku otočíte takto. Čiže, pričom pri kapsovkách si viete regulovať, či chcete použiť dlhú vkladačku alebo krátku. A máte buď Stay Dry alebo bambusovú. Pri all-in-one plienke máte predurčenú dlhú vkladačku a máte možnosť, či chcete použiť bambus alebo Stay Dry, takto v otočení iba jednej vkladačky. Ak by ste veľmi chceli do all-in-one plienky krátku vkladačku napríklad, tak tu vám vieme vyrobiť. To nám stačí napísať, že chcela by som krátku vkladačku, lebo tá dlhá je zbytočne väčšieho objemu. Netreba mi takú savosť, s kľudom vám urobíme krátku vkladačku, nabijeme 3 cvoky a máte, hej. Nevýhodou tejto plienky je trošku väčší objem, obrovskou výhodou je perfektná savosť. Čiže má plusy, minusy. Takže vyzerá takto, je aj Stay Dry, aj bambusová. A tuto som zabudla zobrať novú z práce, takže vám ukazujem dcerinu. Toto je All-in-One Side Snap. Ona má veľkosti tuna. Ja mám ešte prvú verziu, ďalšia verzia má ešte o jeden rád cvoku viac, čiže má 4 veľkosti. Táto plienka je tiež všetko v jednom, má extrémne maličký objem. A tu na vkladačku máte v kapse. Má veľmi dobrú savosť, extrémne maličký objem.
keď chcete vkladačku dať dnuka, si proste takto úplne sme tú plienku vyšperkovali, aby bola extrémne komfortná a jednoduchá na využitie, aby ste sa nemuseli s ničím trápiť, preto má aj dve kapsy. Veľmi jednoduchú tú vkladačku vtiahnete dnuka. Objem má, že neskutočne maličký, hej. V podstate podľa mňa ešte menší ako jednorazová plienka. V rámci tejto plienky máte aj takýto booster. Čiže môžete ho využiť, nemusíte, keď chcete navýšiť savosť, viete ho použiť. Keď nechcete navýšiť savosť, viete to použiť k akékoľvek inej plienky. Čiže v pohode. No, tu už ma veľmi nič nenapadá. Ešte vám ukážem dva produkty veľmi užitočné. A to je naše dvojvrecko, ktoré je ako keby jedno vrecko, ale uskladnite v ňom aj suchú, aj mokrú plienku, tým, že má dve kapsy. Jedna, druhá. Tu dopredu si dávam suché plienky, čiže hej, na prebalenie. Tu nadám do hlavného vrecka už mokrú použitú. A stále v rámci jedného vrecka mám vyriešené celé prebaľovanie mimo domu. Ako prebaľujem mimo domu? To je častá otázka. A veľmi jednoduchá. Úplne takisto ako s jednorazovkou, len si tú plienku zoberiete domov. Niekedy, keď nemáte kôš pri tom, kde prebalujete, tak tiež tú plienku proste musíte brať so sebou. Tu na to máte so sebou v takom krásnom vrecku. A posledná vec sú naše nepremokavé prebaľovacie podložky, ktoré aj nasajú vďaka tomuto bambusu. Sú odolné voči poškodeniu vďaka tomuto pevnému materiálu, ktorý má tiež náš autorský dizajn, lebo veľa dizajnov si aj sami kreslíme. A ja som s touto podložkou nechávala doma dieťatko vetrať. Prvý mesiac je fajn dieťatko nechávať vetrať hoď aj hodinku denne. Má to viac dôvodov, to, že pokožka sa presuší, regeneruje a tak ďalej. Ale to nie je jediný, aj zároveň cvičí s brúškom. Čiže úplne tým, aké má slabé svaly, nevyvinuté ešte, tak pre neho aj obyčajná jednorazová plienka môže byť nekomfortná, keď chce sa hýbať. Aj obyčajné bodičko, ktorému ide cez slabinky, mu môže brániť v pohybe. Takže takto dieťatko do pol pása hole nechám na podložke. A aby som ich nemusela mať veľa, ja som vždy dávala asi štvorcovú plienku takto zohnutú. Čiže keď sa popíšalo, pokakalo, iba som vyhodila štvorcovú plienku, vymenila a dala prať. A v podstate podložka mi stačila jedna, maximálne dve, nepotrebovala som ich 10, hej. Čiže toto je taký trik odo mňa. Určite odporúčam vetrať, hej, aj kvôli tomu precvičeniu svalstva, aj zregenerovaniu pokožky. Má to veľa benefitov. Aj dieťatko môže sa popasovať s nejakými prdikmi, ktoré, hej, pri tej peristaltike ešte črievka môžu ťažšie ísť do plienky. Takže má to veľké množstvo benefitov. Takže odporúčam aspoň tú hodinku denne. Aj keď si to dáte po každom prebalení 10 minút vetrania, hej, nemusí to byť na jednu šupu hodina, môže to byť aj 10 minút po prebalení. Nech si to dieťatko pokopká úplne bez oblečenia, bez plienky, bez všetkého. No a teraz môžeme ísť k téme prania a skladovania. Plienky skladujeme najdlhšie 3 dni po použití a ideálne na sucho. To znamená, že mám nejaké vedierko, kde si hádžem opíšané plienky, alebo máme aj takéto vrecká rozmeru 40x60 cm, tuším, je to také väčšie vrece. Čiže môžeme ho mať pri prebaľovacom pulči, len otvorím, hodím plienku, zatvorím. Plienky takto skladujem najdlhšie 3 dni. Okakané plienky, okakanú plienku hodím do vane, ničoho sa nechytám, osprchujem prúdom vody, až čistú plienku, lebo tá plienka tým, jak ju sprchujem prúdom vody, sa celá vyčistí, až čistú plienku vyžmykam a pridávam k opíšaným plienkam. Ak má dieťatko už tuhú stravu, tak správam sa úplne, ako keby som vyprázdňovala šerbel, žiadna veda. Proste normálne prídem, zoberiem plienku, vyklopím do záchoda, keď tak zotrem toaletným papierom, to isté sa robí, keď máme šerbel, a potom už iba dosprchujem hadicou, vyžmykam, dávam k opíšaným plienkam. Nerobila by som okolo toho niečo také, nehľadala by som nejaké nové iné spôsoby, určite by som to ručne nejak nepredpírala, proste treba to bezkontaktne osprchovať, vyžmykať a máme to. Ak by nám ostávali fľaky, že to trošku horšie osprchujem, alebo ja neviem, zabudnem hneď osprchovať, alebo tak, viete to zaprať buď žlčovým mydlom v studenej vode, alebo našou Alchemix kockou, čo máme aj na e-shope. Tak týmto viete zaprať a tým pádom ale v teplej vode. Kokosové mydlo má funkčnosť v teplej vode, čiže okolo 40 stupňov vody, to predperiete
Ale ja by som sa s tým tak netrápila, lebo v lete, keď dám plienky na slnko, že priamo na ten fľak svieti slnko, do 20 minút je ten fľak preč. Pozor, púlky na slnku nesuším, tie suším vždy v tieni. Všetko, čo má púl, suším v tieni. Všetko, čo je bambus, bavlna, konope, tak to suším s kľudom na slniečku alebo v sušičke. Opäť, púl do sušičky nemôže ísť. No. Takže takto sme to prešli a teraz ideme ako keby na čas prania. Takže pranie, berem vždy najprv nejaký krátky práci cyklus alebo zvolím predpierku, kedy sa vlastne tie plienky dokonale namočia. Tým, že plienky sú sáve, potrebujú fakt, že veľa vody, v ktorej sa budú prať. Takže tým sa plienky navlhčia a zbavia sa nečistú od zvyškov moču, stolice a tak ďalej. To zabezpečí predpierka, hej, aby sa to potom nebralo vo vlastnej šťave. Takže takto krásne plienky v tom krátkom pracovnom cykle očistíme. Potom máme možnosť buď pridať ešte nejaké uteráky, ďalšie veci, ktoré chcem prať na 60 stupňoch, alebo nepridávam, to je každého vec. Každopádne 60 stupňov je dostatočných na zbavenie sa baktérií z plienok, takže ja pridávam napríklad aj naše spodné prádlo, pretože látkové plienky a dospelácké spodné prádlo obsahujú tie isté baktérie a obe tieto veci by sa mali prať na 60 stupňoch. Takže takto to všetko dávam prať na 60 stupňov, vtedy už pridávam prací prášok aj a program by mal mať okolo 2 hodín. Hoďku 3/4 až 2 hodiny a 60 stupňov. V čom prať? Určite nepoužij aviváž, lebo aviváž obaľuje vlákna a tým pádom plienka stratí savosť. Môžete prať v akomkoľvek v podstate komerčnom pracovnom prášku, keď chcete niečo ako keby viac eko. Teda na našom e-shope nájdete s čistým zložením produkty, ktoré sme si preskúmali cez datové listy. Nie len to, že čo sa píše na obale, ale od výrobcu priamo všetky zložky. A všetky zložky sú striktne non-toxic, takže to nie je ani potenciálne škodlivá chémia, je to proste všetko preskúmané. A to od Natuty gel na látkové plienky, ten je vyrábaný v Česku, alebo Alchemix mydlové vločky, tie sú vyrábané československou firmou, majú veľmi vysokú kvalitu, nie sú zbavené glycerínu, je tam citrát sodný, čo je zlúčený na kyseliny citrónovej a peroxidu vodíka a pracej sody, čiže to zmäkčuje efektívne vodu. Popri tom, ako kokosové mydlo dokáže perfektne prať aj v tvrdšej vode, je to proste perfektný prací prostriedok. Takže máte viac možností. Ak by ste chceli, akože, aby plienky sa zachovali bielšie, alebo také prírodné bielidlo, máme Perloša na našom e-shope, čo je zlúčený na peroxidu vodíka a pracej sody taktiež, takže to zabezpečuje tú takú belosť bez toho, aby boli použité rôzne rozjasňovače. Takže toľko, snáď som všetko povedala ku praniu, takže skladujeme do 3 dní, perieme vždy na 60, ideálne s predpierkou, môžete, nemusíte pridávať nejaké ďalšie oblečenie do práčky. To je každého osobná voľba. Ja väčšinou pridávam, lebo mi to príde jednoduchšie, to prádlo mi proste nestojí v prádelníku nejak dlho a fakt, že za tých veľa rokov čo látkujem, to je 5 asi už, tak fakt nemôžem povedať, že by som niekedy mala zle vypraté prádlo, lebo zle vypraté prádlo a baktérie by bolo hneď proste cítiť. Čiže naozaj som mala vždy veľmi dobre vypraté prádlo. No. To je asi všetko, čo ma napadá. Povedali sme si pranie, rôzne plienkové systémy. No a čo vás ešte zaujíma, tak to sa môžete pýtať teraz na Zoomku. Do e-mailu ste dostali aj link v rámci plateného kurzu látkových plienok. Takže keď kliknete na ten link, tak vás v danom čase, ktorý sme si určili, v e-maili pripojí a môžeme začať diskusiu. Budem veľmi rada, keď sa budete pýtať otázky, kto sa nepýta, nevie. A nie sme v škole, že nejaká otázka je zlá. Prosím, naozaj pýtajte sa, lebo keď sa spýtate, pravdepodobne pomôžete aj niekomu ďalšiemu, kto odpoveď na tú otázku nepozná. Takže čoskoro sa vidíme a ja sa na vás teším.